Zimná sezóna pre cestárov správy a údržby ciest Prešovského samosprávneho kraja odštartovala 1. novembra. Novinkou je centrálna dispečerská služba určená pre celý kraj. Plán zimnej údržby PSK pre zimnú sezónu 2020-2021 počíta so 108 zásahovými okruhmi. Na tých bude nasadených 107 posypových vozidiel a jeden traktor s radlicou. V rámci kraja je pripravených 10 rezervných sypačov. Správa a údržba ciest Prešovského samosprávneho kraja má zazmluvnených ďalších 9 nových sypačov, ktoré by mohli byť cestárom k dispozícii začiatkom budúceho roku. Z posypového materiálu je pre zimnú údržbu pripravených približne 42 tisíc tón kameniva a 11 tisíc tón posypovej soli. To predstavuje zhruba 80% kapacity skladových zásob. Pokiaľ zhoršené počasie neprinesie zvýšenie spotreby soli, do konca roka by mala byť jej kapacita 100%. Novinkou v tejto zimnej sezóne je centrálna dispečersko-spravodajská služba, ktorá má uľahčiť vodičom jazdu v nepriaznivom počasí. Na tú sa môžu užívateľia cestných komunikácií obrátiť v prípade problémov s ich zjazdnosťou. Centrálny dispečing správy a údržby ciest Prešovského samosprávneho kraja funguje na jednotnom telefónnom čísle 0800 500 222. Určená je pre celý kraj. Po novom tak už vodiči a občania nemusia volať na jednotlivé regionálne oblasti ako doposiaľ. Z dispečingu budú prepojení na konkrétnu oblasť, odkiaľ sa do terénu vyšle potrebná technika. Dispečing monitoruje situáciu na základe informácií o predpovedi počasia a údajov z meteostaníc, kamier a informačných panelov, ktoré sú namontované na cestách 2. a 3. triedy. Tie prinášajú údaje o aktuálnej teplote vozovky, teplote vzduchu, stave povrchu vozovky či smere a rýchlosti vetra i vlhkosti vzduchu. Správa a údržba ciest PSK počas zimy realizuje údržbu na vyše 3000 km ciest. Z toho pre Slovenskú správu ciest na vyše 650 km ciest prvej triedy. V prípade komunikácií 2. a 3. triedy, ktoré má vo vlastnej správe, ide o takmer 2400 km. Udržievať bude aj vyše 7 km rýchlostných ciest a účelové komunikácie v dĺžke viac ako 4 km.